Dobrý deň, ahojte všetci, toto je natáčanie videa o minidioráme vojny o Stalingrad, o bitke o Stalingrad, čo je bitka z druhej svetovej vojny a je to v zime. Staval som to asi 3 až 4 hodiny. Panáci, ktorých vidíte, nie sú originál z Brickzimo alebo Bakemanie, sú to panáci konkrétne LEGO Star Wars a LEGO Indiana Jones, ale zanedlho by som si chcel kúpiť z Brickzimo nejakých amerických alebo nemeckých vojakov a potom urobím aj unboxing, aj review, takže určite si to pozrite. Tak poďme si najprv ukázať minifigúrky panáčikov. Toto sú konkrétne nemeckí vojaci. Môžem robiť toto. Tento tu, toho zabili a to červené je imitácia krvi, ale to vám už určite došlo. Aj, pardon. Sú zase ruskí vojaci. Ešte tu máme jedného. Jaj. Tento človek alebo panák vlastne riadi gulomet. Za zdržanie. Ešte niečo, že vojna o Stalingrad. Stalingrad je vlastne dnešný Volgograd. Ak to poznáte, možno budete vedieť, kde to je. A takže poďme si to pozrieť zblízka. Tu máme ruský zákop, taký zmodernizovaný, nemeckí útočiaci vojaci. Chodník, dáme prerušený kvôli tomu zákopu. Bok domu. Toto je mimochodom ruský brezový dom. Možno to nevyzerá ako z dreva, ale v skutočnosti to tak vyzerá. Môžete si ľudia pozrieť niekde, ak to nájdete. To môže byť taká povala. Vyzerá, pardon, zozadu. To bude asi na dnes všetko. Tak lajkujte, píšte, čo by som mohol ďalšie urobiť. Hlavne odberajte a pozrite si môj channel alebo moju stanicu, alebo ako to nazvať. A všetko si pozrite. Takže ďakujem za pozeranie a dovidenia.